Čau, hello. Tak nic nevadí, až zase budete s Lejlou, tak to hitnem. No som zvedavá. Či to hitneme. Lebo zatiaľ, akože bolo to, že blízko, už druhýkrát teraz. Ale neviem. Ďakujem za follow všetkým, kámo, vy ste crazy. Jak nic. Si zo Slovákia, nad Slovénia. Nech to Plešov nahitnou. Co? Slovenska, Bratislava. Ahoj Zojk, hello, zdravím. Odkiaľ si z Bratislavy? Škedy bylo... No a predtým tu bolo 310. Zdravím. Bratislavy som išla do Prahy. No ja som išla za Lejlou. Blava daleko, no yes. No nic, ja to asi vypnem a potom, keď tak večer to môžeme zapnúť. Lejla išla domov, prečo než robí Neviem, nerozmýšľala som nad tým vôbec, aká hodná, že išla. No, tak ale ja mám Lejlu strašne rada, tak som za ňou chcela ísť. Ďakujem za follow. No, prečo išla domov? Tak lebo ona má zajtra školu a ja ne, takže ona musela ísť domov. Ona neštuduje v Praze. Žiadne také zo Extreme do 3. Jak, kámo, ne? Ja už chci končiť, kámo. Ďakujem za followy. Ďakujem za followy. Nehajte ju, no. Aspoň do 12, však Hofi za chvíľu príde, to nemôžem tak dlho streamovať. Všetci ťa chcú. Pičovina. Prečo tu je zase 200 ľudí? Diana. Čo Diana? Follow. Ďakujem za follow. Áno, ďakujem Zojk. Hofi pokeca s nami, však on sa hámbi. Ty koncepcie, ako funguje, to akože čo? No tak cez tú náplasť, tak tam máš tie hormóny a ono ti to ide vlastne do svalov a cez tie svaly sa ti to dáva do maternice a tam ti to vlastne tie hormóny ako keby dáva dokopy. Piču. A však Hofi je oný stydlivej. Ďakujem za follow. Ďakujem za follow. Jaký Hofi? Taký Čech. Ahoj Oliver. Prečo nemôže byť stream, keď tam bude Hofi? Však lebo on je stydlivej. A to je tá náplas. Antikoncepce. Ako sa máš dobré. Žiadne také Hofi bude s nami kecať. Ty vole, co ešte bude. Ale akože ja to nemám kvôli tomu, aby som nemala decko, ale kvôli tým hormónom. A ja nemôžem lieky, lebo v tom je laktóza a ja nemôžem laktózu. To je tá náplas. Antikoncepce. Bože, ale stiam čítať. To ako keď ľudia nevedia, čo je antikoncepcia, tak to je prepal. No, nevadí. Galaxy. Ďakujem za ružičku. Ďakujem, kámo. Cením. Jak ti to už Ne, asi, kámo. Však na co mám keď som už jebe vám, však SK Speak Slovakia, bro. Ty kde teraz bývaš? V Bratislave, ale som teraz v Prahe. Kolik je Hofimu? Sa neříká. Čau, Bert. Kunda. Díky, brácho. Cením, kámo. Kámo, ešte chvíľu tu budeš spamovať, tak mi skoč na kokot napríklad. Kunda si zabil, no, mega zabil. Sem tu měl jsem hovor v pohode. Sa pýtali, že koľko máš rokov. Jež mi kokode. Dobré. Hul mi, kámo. Ja mám kokot, no, ja som transka. Není to vidět? Ten hlas hrubej.
Jaký veľký, obrovský, kámo. Ty no hej, budem mať 19 za 2 mesiace. Ďakujem za follow, ukáž pičku. No dobré. Zoik Kosiková. Crazy, kámo, crazy. Jebe vám, však to blokujte týchto retardov. Počúvaj, ja ti dám, že moderátora a môžeš to robiť za mňa, lebo ja to fakt nestíham. Ale dávaj, že iba mute. Nech to tu není, chápeš. No, to je inak ale pravda. Mám hrubší hlas jak polovina. Seriously, hello. WTF, ty si stará. Ďakujem. Co to zase píšu? No, mega hovna. A jak řídím. Step mám. Dávaj mňau. Žiadne mňau. Kamo, ja to nestíham. Ja to nestíham čítať. Môžu taký moda. Ne, ja to dávam proste ľuďom, ktorých poznám. Nemôžem modem, budem dávať mute. Ja tu mám 3 modov, chápete? 3.